Dnes sa spolu pozrieme na Tamron 28 až 75 mm f2.8 DI3 RXD pre Sony E-mount. Tento objektív bol uvedený na trh približne pred rokom a špeciálne sa hodí najmä k Sony A7 III, ktorý bol na trh uvedený krátko pred ním. Táto kombinácia je veľmi obľúbená u pokročilých tvorcov obsahu, u nezávislých filmárov a fotografov. V tomto videu by som sa s vami rád podielil o skúsenosti s týmto objektívom po roku používania, takže poďme na to. Tento objektív je mimoriadne obľúbený vďaka kombinácii univerzálneho rozpätia ohnísk, clone f2.8, vďaka veľmi dobrým optickým kvalitám, priateľnej cene a taktiež vďaka tomu, že ho môžete nasadiť na A7 III. Každý objektív je kompromis a jedným z kompromisov v tomto prípade je, že začína na 28 mm. To je stále dostatočne široké ohnisko na väčšinu použitia, osobne mám však veľmi rád 24 mm ohnisko, takže mi tie 4 mm trochu chýbajú. Napriek tomu je pre mňa tento rozsah veľmi praktický na cestovanie a produktové recenzie. Na druhej strane, čo sa týka clony, tu žiadne kompromisy nie sú, keďže tento objektív má konštantnú clonu f2.8. Vďaka tomu je vhodný na použitie v slabom svetle a pre rozostrenie pozadia, aj keď tu sú nejaké špecifika, na ktoré sa pozrieme neskôr. 28 až 75 je dlhá iba 12 cm a váži iba 550 g, čo je veľmi málo na full frame objektív s týmto rozsahom ohníska clonov. Konštrukcia objektívu je kompletne plastová, čo mi ale nevadí. Objektív napriek tomu pôsobí veľmi solidne, plasty sú veľmi kvalitné, šetrí to váhu a taktiež cenu, takže za mňa je spracovanie v poriadku. Bajonet je samozrejme kovový a je tu aj tesnenie, keďže tento objektív je utesnený, za čo som vzhľadom na cenu veľmi rád. Čo sa týka veľkosti a váhy, k A7 III pasuje vcelku dobre. A7 III na full frame veľmi malý fotoaparát, vyváženie je však stále v poriadku. Čo sa týka ovládacích prvkov, na objektíve sa nachádza iba prstenec na manuálne zaostrovanie a prstenec na zoomovanie. Prstenec na zaostrovanie sa nachádza za približovacím prstencom, na čo som si musel zvykať, ale za problém to nepovažujem. Podľa mňa je to vcelku dobrý ostriací prstenec na to, že ide o focus by wire systém. Mohol by mať trochu viac odporu, je ale presný a hlavne lineárny, takže zaostrovať sa dá opakovane s rovnakým výsledkom. Celkovo som s manuálnym ostrením spokojný. Približovací prstenec má lepší úchop, musím však povedať, že som už používal aj plynulejšie prstence. Používaním sa to ale zlepšilo, takže zoomovať sa dá vcelku plynulo. Nie je tu žiadny prepínač automatického a manuálneho ostrenia. Ten mi trochu chýba, keďže nie je ani na A7 III, ale dá sa žiť aj bez toho. Čo sa týka optických vlastností, tie sú vo všeobecnosti veľmi dobré. S 24 megapixelovým senzorom je ostrosť veľmi dobrá už od f2.8, aj rohy sú na f2.8 viac ako použiteľné. Ostrosť sa zvyšuje po f4, ale reálne sa dá použiť všetko od f2.8 po f11, a to platí v celom rozsahu ohnísk, aj keď v dlhších ohnískách sa ostrosť trochu znižuje. Kontrast je taktiež veľmi dobrý a čo je dôležité, viditeľný nie je žiadny posun farieb. 28 až 75 sa vo veľkej miere spolieha na softwarové korekcie, najmä v širších ohnískách. Ak ich vypnete, uvidíte výrazné sudové skreslenie, nie je však žiadny dôvod, aby ste to robili. Nesoftwarové korekcie vo všeobecnosti nevadia, ak je finálny výsledok dobrý, a v tomto prípade tomu tak je. Profilové korekcie sú dostupné aj v Luminare 3.1 a v Lightroome, JPEGy a video sú korigované priamo vo fotoaparáte, takže to nie je problém. Chromatická aberácia je dobre zvládnutá a zvyšky sa dajú ďalej ostrániť v postprodukcii, takže ani to nie je problém. Čo sa týka kresby rozostreného pozadia, tá je trochu špecifická. Ak je pozadie jednoduché alebo je subjekt dostatočne ďaleko od pozadia, kresba je v poriadku. Ak je však pozadie viac členité, kresba pozadia vyzerá trochu špecificky a nemusí sedieť každému. Záleží to aj na konkrétnej scéne. Nepovedal by som, že rozostrené pozadie vyzerá celkovo zle, ale určite má špecifický vzhľad. 28 až 75 je taktiež veľmi schopný semi-makroobjektív. Minimálna ostriaca vzdialenosť je iba 19 cm pri 28 mm ohnisku a 39 cm pri 75 mm ohnisku.
Celkovo je veľmi vhodný pre produktovú fotografiu a veci, akými sú napríklad hodinky. Jedna z vecí, ktorú som si všimol, je, že ak ste na úplne minimálnej ostriacej vzdialenosti, na kontrastných hranách je vidno trochu ghostingu. Keď však subjekt posuniete len o trochu ďalej, nie je to problém. Automatické ostrenie funguje vynikajúco. Sony vlastní časť Tamronu, takže predpokladám, že Tamron má prístup k ostriacim algoritmom a zaostrovanie skutočne funguje rovnako ako na Sony objektívoch. A7 III je stále najlepší fotoaparát v triede, čo sa týka ostrenia. Autofokus na tejto kombinácii je vynikajúci. Vo videu vie byť ostrenie veľmi rýchle, ak ho tak nastavíte, alebo môže byť plynule s inými nastaveniami. Nie je tu vidno vôbec žiadny hunting a motory sú úplne tiché. Fungujú aj všetky režimy ostrenia vrátane ostrenia na oko pre ľudí a zvieratá, ktoré funguje aj u oslíkov. Čo sa týka videa, veľmi dôležité je, že tento objektív je parfokálny. To znamená, že ak zaostríte na subjekt, môžete zoomovať tam a späť, ale váš subjekt bude stále zaostrený. To je užitočné nielen na zoomovanie, ale aj na zmeny kompozície. Ďalšia dôležitá vec pre filmárov je tzv. Focus breathing. Ten sa prejavuje zväčšovaním alebo zmenšovaním objektov v zábere počas zaostrovania. Nejaký focus breathing tu je vidno, je to však priateľné množstvo, ktoré vo veľkej väčšine prípadov nebude rušivé. 28 až 75 pre E-mount je podľa mňa celkovo veľmi dobrý objektív pre video. Ako väčšina f2.8 štandardných objektívov nie je stabilizovaný, takže ak nie ste mimoriadne dobrí v točení z ruky alebo netočíte 120 fps, je dobre použiť gimbal alebo statív. 28 až 75 som testoval na Feiyu AK 2000, čo je momentálne môj najpoužívanejší gimbal. Spolu s A7 III táto kombinácia váži 1,2 kg, čo je za mňa priateľné a bude fungovať na väčšine moderných gimbalov. Ďaka lineárnemu ostreniu je tento objektív vhodný aj pre použitie follow focusu. Nedávno som robil aj dlhodobú recenziu Sony A7 III po roku používania. Tamron 28 až 75 f2.8 je podľa mňa taktiež jedným z dôvodov, prečo je A7 III stále globálne najpredávanejší mirrorless full frame. A7 III má vynikajúci senzor s ohromným dynamickým rozsahom a nízkym šumom, taktiež aj najlepší autofokus pomedzi konkurentov. Keď to skombinujete so štandardným f2.8 zoomom, ako je Tamron 28 až 75, dostanete vynikajúce výsledky za priateľnú cenu. Najmä preto je táto kombinácia mimoriadne obľúbená. 17 až 28 mm verzia tohto objektívu už bola taktiež predstavená a ja sa na ňu mimoriadne teším. Môžeme vidieť, že na ultra široký f2.8 objektív je veľmi kompaktný a ja dúfam, že nadviaže na 28 až 75 mm verziu a to aj cenou. Tamron potvrdil, že pracujú aj na telefoto verzii, čo bude pravdepodobne 75 až 210 mm f2.8 DI3 RXD so stabilizáciou. Celkovo som s Tamronom 28 až 75 mm f2.8 DI3 RXD veľmi spokojný. Hlavné výhody sú optické vlastnosti, široká clona, malé rozmery a váha, slušné vyhotovenie, vynikajúci autofokus a veľmi priaznivá cena. Jediné nevýhody pre mňa osobne sú kresba pozadia v niektorých špecifických scénach a to, že tento objektív začína až na 28 mm. Celkovo ale tento objektív rozhodne odporúčam, je to vynikajúci spoločník pre A7 III a preto sa teším aj na 17 až 28 mm verziu. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu. Na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.